Ahoj, čau, vítaj na tomto kanáli. Vítaj ťa Matej. Ahoj. A Myšička. Už končím, počte. No, už dosť veľa. Máte sa? Ja dobre. Minút už natáčam. Pozri. No a Vidíte viac toto? už nechcem. Dobre. Ďakujem. Dobrý. Robíme. Čo robíme? Ja neviem. Čo robíme? Proste. Ahojte. Čo robíme? Ideme obiť dolinky. Ideme obiť rôzne dolinky. Robíme drinky. Dobre, no zober si. Ja sa bojím. Neboj sa. Zober si toto, vylej si. Vylej. Čo ja budem? Ok. Som na záchod. Dobre. Musím si len vyfúkať nos. Dobre. Prvé, čo urobíš, keď prídeš domov zo školy, zober si šparátko. Maj ho. Ahojte. No, ideme obiť dolinky. Čo sem? Vieš čo, rob? Deti, keď pozerá nejaké video toto dieťa, zober cukor a daj si. No. Nie, normálne. Cukor je zdravý. Jasné. Cukor je zdravý, pamätajte. Decka, nepočúvajte, hnedý je. Dobre. Hnedý, tvoja hlava je hnedá. Ticho, tvoja hlava je blbá. Ticho. No. Napíšte mi do komentáru, čo mám natočiť ďalšie, lebo ja neviem. Pamätajte, cukor treba. Je to pravda, cukor. Keď nemáte sladkosti, alebo keď môžete cukor. Ja nechápem, on aj môže tak deti veľa. Nepočúvajte nikdy o cukor. Poviem, jak chutí, ale Keď máte hnedý, je to ešte lepšie. Áno, hnedý nie je tak škodový, jak sladkejšie, tak ten. No, dobre. Cukor biely je najviac dobrý cukor. Mne najviac chutí biely, ale ani ten hnedý. Ty už nie je. Chcem posledný. Nie. My sa vždy stretávame, my dvaja. Hej. No, už ideme robiť to tej dolinky, Však rob. Aj ty, jo. Ja si dám dačo z chladničky. Mlieko. Jasné. Ideme. Nepí. Urobím ti milkshake. Nie. Idem si urobiť milkshake. Ja si dám s tým. Kakao. Tomu ver. Nie kakao. Glanko. Kakao. To je gránko. Kde máme gránko? My nemáme. Chod dole po gránko. Ticho dole. Prepačte, ja budem Diktu kola. Dikola, nebo Neprídem. Nie, pozrite. Pretočíme. Áno, čaute. Siru. Dobre, no. Sme tu zase. Sme tu zase. No. Ono robí. Idem si gognúť, pozrite. Deti, No. píte mliečko je zdravé. Niečko je zdravé. No, Ňam. to je 1,5. To cítiš, že je 1,5. Mama, asi kakao. Čo to je? Asi kakao. Tam nejde. Tam bol. Ty guta. Nerob, lebo budem chcieť. Počkaj, tu možno bude. Tam bude džín. Také džínsko. Však toto nie, z flašky vyletí džín. A máš 3 priania. Čo tam vás natočím? Čo tam je? Nič. To je biela flaška. Diktu. Ukáž? To je biela flaška, hej? To je biela flaška. Ty kokos. To je ultra dobré. Nie, že mi spadne telefón. Oči, ja si dám to. Lebo čas bije. Keď mi spadne z tej výšky, nemám ochranu sklíčku. Ja mám. No. Myslím. Ja nemám.
No. A či? Neviem. No, chcel si mikšel urobiť, urob mikšel. Tu máš. Ale na to potrebujeme zmrzlinu, krávko. Neviem, také video také divné, že urob nejaký No proste nudíme sa, tak točíme videá, hej? Nie. Ja si to nedám do mlieka, to pijem. Nevieme, čo budeme robiť. Díky. Dobre, končím toto video, už na 8 minút a neviem, čo sme tu robili. Dobre, končím. Ahojte. Koktejlové video. A toto bude